Dobre, takže... Ako môžete vidieť, druhé nahodenie a ryba je chytená. No poď moja. Počkaj, iba vám ju ukážem. No, netráp sa, no moja, teba nespapkám. Takže túto púšťame. Prvý lososík bohužiaľ večera nebude, nevadí. Takže ani som inak nestihol intro povedať a chytil som rybu, takže sranda. Vítam vás, Squamishi. Môj brat išiel s kamarátmi na bike, tak ja som sa rozhodol, že pôjdem namiesto toho na ryby a pokúsim sa niečo chytiť a večer sa stretávame nad Squamishom na takom našom mieste obľúbenom kempovacom a tam pôjdeme kempovať a so šťastím si na večer spravíme rybu, takže uvidíme. Držte palce. Čo je šibe? Ryba tu pláva dookola. To bude asi taká postihnutá. Neviem, či to nie je tá, ktorú som chytil. A inak dúfam, že sa máte dobre. Ja sa mám super. Ako vidíte, tu už začína pomaly leto. Posledný týždeň sa riadne oteplilo, takže to je paráda. A inak... Ale tá ryba, ktorú som chytil, je fakt asi není v poriadku, lebo tu si tak pláva polobruchom. Ukážem vám video. Takže nie, že by som ja bol dobrý rybár, ale asi mal som šťastie na retardovanú rybu. Pôvodne som mal ísť v pláne chytať na rieku Squamish, len tam je strašne veľa indiánskych rezervácií. Asi sa musím najprv spýtať nejakých miestnych rybárov, aby som náhodou nešiel im tam do rezervácie chytať, lebo za prvé by z toho mohol byť, teda nemohol, ale je dosť veľký prúser a za druhé nechcem byť samozrejme kokot. Takže tak preto som sa rozhodol ísť sem. Kolesa na aute nemám stále vymenené, strašné. Yukon bol super, za 2 mesiace idem znovu, spolu aj do Dawson City, čiže mám trip po Yukone zase a inak je všetko super. Tento víkend nás čaká oddychový víkend. Akurát som prišiel z rýb, čakám na brata a na kamarátov a na kamarátky. A ideme tu zakempiť na noc, ideme si spraviť chlieb, ideme si spraviť rybku. Dúfame, že uvidíme polárnu žiaru, pretože akurát včera bola historická slnečná búrka. Alebo teda neviem, či bola včera alebo predvčerom, no ale kým prišli tie častice zo slnka, blablabla. Tak včera bola taká polárna žiara po celom svete, že siahala vlastne, ja neviem, na čo vám to hovorím, keď o tom asi viete, keďže na Slovensku asi každý človek má fotku polárnej žiary teraz. Takže beriem späť. Nikdy by som si nepomyslel, že z centra Vancouveru uvidím takedy polárnu žiaru. Nie, že by sme boli tako extra nízko, ale kvôli tomu, koľko je tam svetla. A nad našim domom bola viditeľná. Nebola zelená, až taká tma nebola v meste, ale bola mega. Trošku mimo mesta a bola zeleno-fialová. Tak dúfame, že bude pokračovať dneska, lebo tu máme brutál mega výhľad. Jasné nebo, žiadne stromy naokolo, mesiac je tiež v prvom štádiu, proste je maličký mesiac ešte, čiže nebude osvetľovať oblohu, takže to je bola pecka, kebyže tu vidíme. No a tak, takže ja si tu popíjam pivko, dúfam, že sa veľmi nenachľapem, kým príde zvyšok, lebo na mňa peče slnko. Na rybách bolo super, chytil som koko, ale to nevadí, lebo som tu taký trošku ešte mimo z toho, lebo sú tu iné pravidlá, ako neviem, koľko z vás teda chytá, alebo chytalo takedy ryby, ale sú tu také trošku iné pravidlá tým, že sú to lososové rieky a nie každého lososa si môžeš nechať a tých, čo si môžeš nechať iba tých, ktorí sú z, bože, ako sa to volá, neviem, dobre, pomocka, písmenko, to som myslel. Takže iba tie si môžeš nechať, potom proste kopa iných vecí a ešte aj kebyže chytím rybu, tak neviem, či by som si bol natoľko istý, že by som si ju nechal s tou obavou, že ide kontrola a ja náhodou budem tam mať, lebo tú rybu musíš hneď na mieste vyčistiť a kebyže náhodou zabije minu a prídu ma dojebať, tak keď som rybáril, keď som bol malý, tak ja som bol riadny rybár, akože riadny
ale tie robky sú preč a teraz sa do toho musím pomaly zase dostať. A tak, povedal som si, zaprísal som sa, že tu tento vlog nebudem kecať o chujovinách a nebudem hovoriť veľa, lebo posledné 2 vlogy boli podľa mňa prekonali rekord všetkých vlogov dokopy, čo sa týka hovoreného slova. Takže idem si dať pivo, idem tu porobiť zábery. Samo. Máme sa po jednom šťastku. Samo. Iba sa vrátiš, nebože. Samo. A víš, až ty sa začneš usmievať, že to je super. Tak to je taký trik. Tomo. Můžeš? Tomo. Samo. No ukáž, ako to vychrneš. Ukáž. Prajem vám krásne pondelkové ráno. Keď som ráno vstal a spravil som si kávu a sedol som si za komp, tak som si uvedomil, že ma dneska asi čaká dôležitý NHL zápas, playoff, čiže budem zase po 4:00 doma, tak som si povedal, že do 4:00 idem využiť tento deň najviac ako sa dá. Tak som si povedal, že idem na ryby. Tak sa tu prtkám a skúšam. Takú rybu na večeru by som si dneska dal. Uvidíme, že čo z toho, že jo. Možno holej že jo. Možno o tom ani neviem, ale chytám na úplne zlú návnadu v úplnej zlej vode. Ale to asi nie. Keďže sa mi už podarili 2 úlovky, tak to asi nebude celkom pravda, že? Chcel som vám už povedať, že na čo by som vám povedal tentokrát, ale zabudol som, že na začiatku tohto vlogu som si slúbil, že tento vlog vám teda nič nepoviem a neprekročím svoj rečový limit. Teda rečový limit by sa dalo povedať, že mám stále, keďže neviem rozprávať. A myslel som časový rečový limit. Ryby majú uši? Že ma počujú, keď rozprávam, či ich ruším. Alebo či môžeme rozprávať. Asi nemajú uši, čo? Ale možno počujú vibrácie s tou ich čiarou po tele, neviem, ako sa to volá. Toľko k anatómii rybacieho tela. Tak ja sa idem posnažiť ešte niečo tu chytiť. To je sranda, že aj v piatok, či nie, aj v sobotu, aj teraz v pondelok som chytil rybu na svoje druhé nahodenie a odtedy už nič. Presne, aj v sobotu, druhýkrát ako som nahodil, tak som vytiahol rybu a aj v pondelok, aj dnes v pondelok. Zistil som, že mám ešte celkom dosť času, tak som išiel na jazero. Keďže nosím v aute stále tento maličon, tak som si ho vytiahol a išiel som sa popádlovať.
Dobre, tak ešte som mal trošku viac času, ešte som mal 2 extra hodiny, tak som si povedal, že si to idem vybehnúť na tento hike. A toto je moja dnešná obuv na dnes. Crocsy. Keďže som bol v tom, že idem iba na ryby, tak som zobral iba baganže a toto. A čo ale zaujímavé je, že ja som v šlapkách prehajkoval toľko hajkov a podľa mňa to je tak super posilka na články. Musel som sa presunúť na iné miesto, lebo prisám Bohu, nikto tu není, je tu úplne prázdna skala. Skala je tak veľká, že to je druhý najväčší monolít, neviem či na svete, alebo v Severnej Amerike. Čiže proste, skratke, je to obrovská skala. Nikto tu není a ja som si našiel miesto, sadol som si ešte ja som nešiel úplne navrh, aby som sa vyhol ľuďom. A rodinka Číňanov si sadla, prisám Bohu, pol metra odo mňa a usadili sa tam a začali si kecať. Divné. A najdivnejšie na tom je, že tu fakt nikto nikde nie, že si mohli hociaké iné miesto, aj keby že len 5 metrov odo mňa. Oni si sadli proste pol metra odo mňa. Dobre, to je jedno. Čo som chcel povedať je, že v lete už x rokov, 10 rokov v lete na hajky, teda nie na také 8-hodinové, ale proste na 2-hodinové hajky chodím proste v šlapkách. A nikto ma o tom nepresvedčí, že je to nebezpečné. Podľa mňa je to super. Posiluješ si nohu, posiluješ si predvídateľné videnie, alebo ako by si to nazval. Neviem, či si uvedomujete, ale keď kráčate a pozriete sa na zem a potom dáte hlavu preč, tak váš mozog má už v sebe zapamätané kroky, alebo teda v svaloch má ďalšie 3-4 kroky, čo máš spraviť bez toho, aby sa pozrel. Viem, kam kráčam a mám silné články. A podľa mňa je to v tom, že podľa mňa je to dôvod aj toho, podľa mňa je toho dôvod aj, podľa mňa je to kvôli tomu, podľa mňa je to aj kvôli tomuto. No takže každý to na mňa pozeral ako na chuja, každý tu musí byť oblečený ako správny turista. Pokiaľ nemáš všetko od hora po top z jedného obchodu alebo proste súčasť tej značky, tak nie si pravý hiker alebo ski alpinista alebo bicyklista alebo neviem čo. A čo už. A tak. Dobre, no ale musím sa ponáhľať teraz domov, aby som nestal v zápche a neprepásol zápas. Dúfam, že Rangers vyradí dneska Canes. A čo som čo chcel povedať? Ja teraz zrazu strih a ja už iba sanitka a Medivac. Či ako sa to volá Medivac? Medevac? No proste vrtuľníkom a so zlomenými článkami odnesú, ale nie. Dobre. Life is forever. Krásne zakončenie dňa, aby som nezabudol. Konečne sa mi podarilo toto.